mazec. Endorfíny. Level 2 milióny. Krása. Lights close the tired eyes. I'll soon be with you, my love. Give you my dawn surprise. I'll be with you, darling, soon. Miliard. Don't put yourself down, baby. You're listening to The Lady Killer here on Fever. Okay, The home of modern disco and soul. Jak to jde na Olešovicích? Dávam si flat whiteík. Tamto slečna za mnou mi ho robila, počkaj. Je v okne, ju vidno možno. Neviem to namieriť, lebo filmujem toto, vieš. Koho tam máš? Ne, v kaviarni baristka mi robila tú kávu, vieš. Zlatka, teraz spoko. Teraz som dobajkoval, tak mám endorfiny vyplavené, vieš. A do toho točím, takže som happy, idem ochutnať, taste test. Po piči. Vrátim sa k vám neskôr. At the law firm of DeLeo and Furax, we understand that sometimes life throws you a curveball. We help our blue chip clients get their lives ľudia back. bežne cez veľkú prestávku v škole. Idú sa prejsť takto na cintoríno. A Anička hovorila, že to je bežné. Že dáni sem chodia behávať, na piknik, chillovať a mne to nevadí, ja tu cítim dobrú energiu, ja tiež nemám problém s hřbitovmi. Je to hezké a jeden z najkrajších hřbitovov, čo som videl, bol lesný v Zlíne, kde je pohřbený Tomáš Baťa. Tam som bol s ňou. Pip. A svítí nám sluníčko. To je školáčka ze Zlína. Super akčná, energická baba. Jež dáni sú tak pozitívni ľudia, to je neskutočné. Fakt, dneska toľko milých interakcí som mal, to je úplně crazy. Ona si říká, že Dánové jsou chladní, jak žijou na severu, že se nepouští k sobě. Ale reálně, jak se jakoby k ním dostanete blíž, a vlastně ani nemusíte. Oni vás Stačí ani byť na neznají. ulici. Jo. A byť na 2 metre blízko, prostě to je blíž. Krásný koreň. Kavárna, v restauracích, v obchodě, na ulici, v MHDčku, všechno. Proste dneska som pani pridržal dvere do kaviárne a taký úsmev som nedostal dlho, okrem Aničky. Outfitček. Nová bundička. Tričko od Tall Guys. Staré Uniqlo gace, široké, moje obľúbené. To je taky Uniqlo. Jordany. Brilky Gentle Monster z Koreji a šiltovka z vinohradov Artičok. Je to v pohode, je tu teplúčko. Akurát, ak som bajkoval ako život, mi to trvalo 15 minút cez pol mesta, od teba z Intraku sem, som išiel bomby, tak som sa spotil na chrbáte, lebo to je teplá bunda. Ale zupa. Outfit check number 2. Tuto je módny človek. Jsem full in v Nike, jak vidíte. Nakoupila jsem tady tyhle tepláky, které jsou strašně pohodlný a konečně nějaký dlouhý na moje dlouhatánské nohy. A tohle mám už z Česka, kterou mi hodně lidí chválí. Je to takovej sportovní, ale vlastně elegantní bomber, který se dá zapnout až ke krku. Ladí mi to vlastně k jeho kalhotům, by the way. Když to rozepneme, tak pod tím máme merino vlnu a je to tričko z Uniqla, které mě v zimě zahřívá, v letě chladí a nesmrdí, když se spotím na kole, jako tady Daniel, každý den. Týmto končíme fitcheck na cintoríne a tam je menhir. Obelix. To je najlepší názov pre kamenářství. Obelix. Lebo v Česku bolo jedno také, čo som obchádzal a bol obelisk a ja si hovorím, taká škoda. Kamenářství, Obelix by bolo lepšie. Tohle mě vždycky bavilo házet po lidech a Uno reverse. šlapat na to. Jo a mám ještě Salomon bodky, protože jsme ve Skandinávii a tady se to hodně nosí, je to pohodlný na jízdu na kole, na dlouhé chození po městě, i na party, i na rave, prostě multifunkční boty. Když už nebudem, tak chcem takúto bustu na svojom hrobíku. Noted. Nie, zavádzam vás, ja chcem rozprášiť. Fakt.
Niekde na peknom mieste. bych chtěl taky někde. Ale niekedy zomrem, kým žijem. Petržalke, jasné. Na sídlisku. Toto je prvý petržalský Joutember. Straka, to som dlho nevidel. Pozor na prstene. Toto bol nejaký hulič. Pozrite, si dal rolovacie papieriky ako hrob. Já bych řekla, že je skutečný. Je skutočne nádherný. Wow. Toto je bez gradingu. To je s gradingom. I see trees of green. At last, my love has come along. Pozrite, veľký bobor tu bol. Ďalšia kľúka jeden spot, čo odporúčala Anička, je Grom. Takýto mini spot. Strašne milí ľudia. Už som mal snack a už som mal kávu. Som na dovolenke. Idem si tam dopredu a čo som si naobjednal? Negromy. Trošku rušnejšia ulica, ale nice vibe. Oh ja. Trošku moc Campari, ale dobre. A zas som sa ocitol späť na cintoríne. Má to tu proste dobrý vibe. Akurát mi vadí tá Pepsi plechovka položená na tom koši, ale nechci sa mi to. Neviem, štítim sa niekedy dotknúť takýchto predmetov, ale we have a solution for that, ja? Pepsi je už v princípu, ale tak viete ako. Toto ne. Slečna barmanka mi namešala trošku silnejší pomer, ako som chcel. Úplne som čakal, že to bude taký light daily cocktail a dojdem späť s pohárikom mi to vrátiť. A ona sa na mňa tak usmieva, že wasn't it a bit too strong for you? A ja, že yeah, a little bit too much Campari. A potom, jak idem von a kráčam, tak pochopím, že asi aj ginu tam bolo trošku veľa. Wow, wiwa! Tak som stal sluchatka, kráčal som uličkami, zahral mi úplne brutálny playlist, dal som si DJ Shuffle na Spotify, takže to je náhodička, ale... Ak ste doteraz neodklikli, šľachti vás to. Každopádne Mr. Daniel vám menovite povedal každý den track jeho playlistu, ale ja vám to radšej napíšem tuto na obrazovku. Too Old to Die Young. Tematické. Na Chřbitovie. Ambient Reprise, čo je taký citlivejší z jeho trackov. To je... Keby nej copyright, tak tu urobím strihovú sekvenciu a hradu v pořadí. Na základe toho ma napadlo, že by som mal zavolať dedovi, ktorého som nevidel 3 roky. A tam bol nejaký beef between my mom and my grandpa. I don't really know what happened. A na základe toho sme sa nevideli. Ale ten mimo mňa. A tento rok som stratil prvého starého rodiča vo svojom živote. A na základe toho mi došlo, že kým sú tu, sa im venujte, ozývajte sa im. Napriek čomukoľvek, čo sa medzi vami stalo, je to rodina a rodina je to najdôležitejšie, čo máte. Takže ja si dám chill moment a idem si zavolať. Takže vidíme sa neskôr, o 0:30 naberám Aničku. Robotu mám hotovú, so happy a čaká nás chill day. Akorát to počasie sa nám nejak trošku akože fuckupuje, no. Bolo slniečko, teraz už je trošku zimka fúka. Mám mrzí, že som si nezobral šálik. Skončila, jdeme sa na papal. Solomon, proste trečík, Anička vajbuje niekde zo školy, takto sa robí vibe. Takto sa vyzdvíháva čajky zo školy, jasné, dobrá nálada. To je najlepší špeciál, najlepší track, čo má.
super je, odporúčam celý set, čo hrá na pláži. Ty vás prelinknem tu, pozrite, ak si vibí. Dámy a páni, toto je podnik Poulet, čo je kúsoček od Aničkinej školy a odporúčala mi to, lebo to odporúčala, že aj Dua Lipa. Je to tak? Najlepší kurací sendvič, dobre? Ano. A majú aj dobré hrancle? Já jsem mi neměla, ale měla kamarádka a prý jsou hodně dobré. A ten chicken sandwich je lehce spicy, ale to ti nevadí, že? To musí byť, keď to nie je spicy, tak to nechceme jít kydle. Pak musíš ten vibe vevnitř natočit. To je mini pidi priestor, jak vidíte, proste. Co to robí? Menučko. Sme my. Ľudia čakajú vonku. Dali sme si obyčajnú majo, mali na výber obyč alebo chili. Sú dobré. To nie je ten syr úplne roztopený. Ešte si radšej naskúsnem. Je crispy. Ale neviem, akože dobré pečivko majú, je to crispy, syru by tam mohlo byť viacej, ale mačka dobrá. Ja by som tomu dal takých 8 z 10. Tak to je dosť. It's good. Ale že vraj to má uber hype, takže choďte do Mr. Hot Dog alebo Burgermana a Sandwich Rodeo a našich spotov. Ale dobré. Spíš nechápu, že se to jmenuje chicken sandwich, když to vypadá a chutná to jak hamburger. Ja by som to nazval aj chicken burger, není to sandwich. To súhlasím s tebou. Sandwich. Mám nový soundtrack pre Aničku. Môžeme ísť však. Môžeš to odročiť, či? Je piercing. No. Fun fact, tam si Anička dala robiť piercing. Do ucha svoji první, druhou dírku. Na klitoris. Dámy a páni, keď budete v Kodani a nemáte svoj bike, ako túto Anička, svoju Mustang. Anička Mustanga, tak si prenajmite najlepšie domky. Aký to je domky? Donkey Republic. Donkey Republic, oranžové proste, ja mám v tom podiel. A ja mám teraz najkrajšie, ako som zatiaľ mal. Má dosypané gumy, dokonca má takú pružinku, že mám to vyrovnáva predné kormidlo. Riadická. To je nabombený, no, nebudu lhát. A volá sa Beauty. A je fakt super. Tuto máte, sme Doleva, doleva. Na čo je na to strede protišníková plocha. Keby za mnou niekto sedel, tak sa môže vyložiť nožky, ale za mňa si nikto nesadne. Ale na tebe sa niekto môže sednúť. Takže vy si môžete vyložiť nožky sami. A takto sa vyvážať, jak na Nimbus 2000 proste. Najrýchlejšia metla v meste, brat. Downhill to bolo to. Neviem. Príde, neviem, čo to je. To vypadá jak Central Park, nepřijde ti? Ja, a nechceš jít na houpačku? Pojď na chvilku na houpačku. Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg. Druhýkrát sa mi stalo, že Anička vidí húpačky a zjavili, že ideme zastaviť. V Bratislave na Viezoslavom námestí sme sa húpali a taký párik nás poznal, nás kúkajú, že ja som potom po 10 stupnutiach, mal som taký introvertný deň, sa postavil a húpali ju. Tak tam... Tam je tolik informácií, to sa ťažko uchovává všechno. A toto sú také cool, vysoké hojdačky, že to aj vyzerá, že tam môžu dospeláci sa hojdať a nemusia sa hanbiť. No, sem sa vlázeš i ty. Wow. Hodne místa. Anička hovorí, že je tu výnimočne málo ľudí. Môžeme sem ísť. Vždycky sú tu deti. A je, že... Čím to je? Poznáš tú hru, že sa musíš ísť čo najbližšie, ale nemôžeš sa dotknúť. Fuck. Anička je súťaživý typ, neviem, či som vám to už spomínal. To bolo milimeter, cením. Fuck. Si dobre dlhá. Bych musela vyskočiť. Môžeš vyskočiť, to je v pravidlách. Ježiš, nerob to. Zlomím ti ruku. Je hravá, neviem, či si to všimli. No, keď som bol malý, tak sme trávili na hojdačkách celé dni, som mal tak 11. Mali sme super hojdačky pod barákom, bol si ešte v Petržalke.
A vymysleli sme knihu trikov, volá sa Slady, tutoriály na Slady a boli 12 alebo 14. A boli to rôzne triky. Jeden je, že musíte, to bol Slade 3. Jak sa húpete, tak musíte sa stočiť a spojiť reťazky a potom sa otočiť späť. Slade 6 bol, tuším, že ste vyskočili a dopadli na nohy. Slade 7 ste vyskočili, dali 360 skok a dopadli na nohy. Bolo to kopa, idem sa hojdať. Proč vypadá, že je poprvé na houpačce? Šikula. Tak právě se nacházíme před pekárnou Skipper Bakery, která za mě má nejlepší cinnamon bunny korací. Ne, že bych teda vyzkoušela všechny, samozřejmě, ale tady jsem měla svůj první, když jsem se sem nastěhovala a uchvátil mě natolik, že jsem pověrná. Jdeme to vyzkoušet. Asi som vždycky miloval predtým, jak bola dubajská čokoláda. Chápete, takže ja ho semka vezmu se skořicovým šnekem. Ja to ochutnám od teba. Aj keď som nechcel jesť, ale nemohol som odolať. Máš strašne nice cup. Hodně hezky, já jsem si dala kapučínko. Ja som si dal espresso. Není čas, tráca čas. Ja. S nášľahaným ječmom. Wow. To je jak baklava. Je to crispy? Crispy, ale vlhké znútra. To je veľké, to tam zabaliť. Ale to je mega. Dosť dobré, ne? Je heavy. Takový těžký, že není moc měkoučky, jak croissant. Nejlepší skořicový šnek na této planetě. Wow, tiež je ťažký. Z toho se člověk nají celkem. Je vlhký a reálne to je ťažké. Čus. Ideme sa ďalej. To je moderná štvrť Nordport. Krása. Dajte, aké bytíky. Nové kanály. Tuto ide hore metro. Tam sú ofisy. Nebudem stalkovať. Basketbalové ihriska. To vyzerá ako v prístave nákladné, tie rampy. Pozerajte, na ktorých sú žeriaví. To je cool. Tam je pohár trojčarodnického turnaju. To je další pobočka těch mých kolejí, kde jsem mohla bydlet. Fú, tu by ti fúkalo. A tady by to bylo mega hezký. Představ si, že tě přiveznu nebo přivítám v Kodani a pak ti řeknu, no a tady je můj bejvák. A big. Čo to znamená? Právě stojíme před architektonickou kanceláří firmy Bjarke Ingels Group, což je jedna z nejznámějších architektonických společností a kanceláří na světě, protože oni mají na starosti jedny z nejluxusnějších bytů a budov klidně i v New Yorku, v Kodani, ve Skandinávii a fakt to považování za profíky v oboru s největším vkusem. A dívejte jakoby na jejich ofisy, kde ti architekti pracují a navrhují, to už něco vypovídá jakoby o tom, jak umí navrhovat. Toto o něčem vypovedá. Keď myslíš na každý detail. A pojďme nakouknout dovnitř nápadně. Velice nenápadne. My vidíme odraz seba a prírodu. Fú, a záhradka a mólo. Tady můžeme chodit rozjímat nad nápady. Ty si můžeš uviazať loď. Veľkú. Jo, jsem na jachtu. Co semka přijíždí ti. Parník si tu můžeš uviazať. Head off, chápete? Na parníku, pozri, kamene. Počkej. Ideš dať kolečko? Wow, Anička sa nezapre. Už len za toto ti podľa mňa ponúknu job. Ty sa toho nebojíš, wow, sa to trase. Tak ty jsou trošku uvolněný. I didn't expect this. Já už se bojím trošku jít nahoru úplně. Chápem. Le parkour Anička edition. Jump. Wow! Akurát je obrovská cruise ship. Pozeraj. Wow. Tak neviem, či to vidíte, ale to je obrovské. Už len podľa tých ľudí hore si môžete predstaviť. Nemecké slečny sú tiež z toho vzrušené. Pozri, jak utekajú. Tam je asi kamarátov. To je malý majáčik. Za ním je veľký maják, tam, kde utekajú teraz oni. A nad nimi prestáva lietadlo a tam sú elektrárne. Pozri na to. Volá sa Nordic Pearl. Zakývame tým ľuďom.
Wow! Sme maličky, jej! Oni kývajú späť, ale Severania sú milí. Mega! Všetci kývajú. Všetci kývajú späť, to je super. Tam je Anička. To je tá dizajnová budova. Fú, no sa mi chvíľku hýbala, ak som sa pozeral na tú loď, ak sa hýbe. Som chytil to, keď idete z bežiaceho pásu a chvíľku máte pocit, že plávate ďalej. Taký feeling som chytil. Wow. Tam sme boli, tam ďalej sme boli na pláži predtým, tam je centrum. Ešte keď si porovnáte s najväčšími záoceánskymi loďami, tak to je, že mini pidi pudi. Dokumenty o tom, jak sa to konštruuje, sú fascinujúce. Takéto veci pozerám pred zaspávaním, keby vás to zaujímalo. Veľmi obdivujem architektov. Toto je hlavná brána do budovy. Tam chodia všetci dnu, máte to presklené. Tam vidíte ich návrh na poschodí. Takže... Ja sa vám ospravedlňujem, ak teraz poskočí kvalita a farebnosť obrazu, ale došla mi pamäť na kamere, RIP. A pozrite, tento mrakodrap má že vraj krásnu strechu, ideme hore, ale počujete, toto je plné vtáčikov. A sú živí, toto není jak reprák, keď sme boli v botanickej. Wow. Už točím. Já se na ten výhled. To bude podle mě jeden z nejlepších rooftopů tady. Najvyššie položené miesto v Dánsku. No, hnedka tam potom Copenhagen. Tam je Copenhagen v ďalke. Máte takto scénu, keď sa pozrieš blízko. Bam, garáž. Nice. Já se kochám. Hezky to tady je. Že? Jo? Mega hezky to je. Architektonické centrum sveta. Zas a raz. Kodaň. Poink. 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 Jaké bytíky, ne? Pozerajte. Pani si išla na cinučka, už zmizla. Tam bola. Musíte mi veriť. Tak je ten grill. Tu je nejaký nemecký úrad dole. Pozerajte. Portland Towers. Spodok iba betónový a hore proste officeové veže. Wow.